Pekný deň prajem, stretávame sa spolu pri ďalšej sérii videí, čo je prekážkou, aby som dokázal povedať nie. Začíname kozorožec, vodnár a ryby. Dobre, dnes máme anielské karty pre zmenu. Prekážkou síla a požehnanie. Čiže treba využívať správnym spôsobom svoju silu. Alebo sa za ňu nebáť. Áno? Čiže treba ju proste vedieť správne využiť a neschovávať sa za ňu. No a to požehnanie znamená, že možno odmietate svoje dary. Áno? Lebo keď je to v tom odpore, tak to signalizuje, že to ako keby nepríjmate a jednoducho neakceptujete. V minulosti ste tu mali pomocníkov, ano? Čiže je nejaký problém, mali ste tu pomocníkov. No, teraz je tu karta rovnováhy. Rovnováha je prepojená vždy s karmou. To znamená, že sa s niečím vyrovnávate, spracovávate, čiže na základe toho je tu potom nejaký aj duchovný pokrok. No, na to, aby ste sa teda naučili, toto je osudový vplyv, je ako keby odovzdať tú situáciu hore, áno? No a výsledok je, že očakávajte zázrak. Takže malo by to dobre dopadnúť. Pozrieme ešte karty kreativity, aby sme vlastne vedeli, že v čom je ten problém. Nakrm svojho umelca. To znamená, že ako keby ste nevedeli celkom naplno využiť svoj talent alebo potenciál. Pozor na toto, že máme na niečo talent, pokiaľ na tom nepracujeme, tak ako keby nám ten talent proste bol premrhaný, hej, pomedzi prsty, takže treba využiť naše danosti. Ten talent môže byť myslená aj tá sila, hej, že vlastne, lebo sila je vlastne ten dôvod, prečo vieme povedať nie, prečo sa vieme vzoprieť, prečo si vieme povedať svoj názor a nebať sa toho, čo si iný pomyslí. Čiže môže to byť prepojené, tá sila, čo nám vyšla v odpore, s tou kreativitou, s tým našim teda potenciálom umenia. Druhým znamením je vodnár. Čo je prekážkou, aby som vedel alebo vedela povedať nie. Prekážkou. Je tu karta slobody, čo môže znamenať koniec nejakej kapitoly života a niekedy aj vzťahovej roviny. A tu je nová láska. Hej. Takže niektorí z vás sa môžu rozhodovať medzi starým a novým. No a teraz sa vlastne rozhodujete, komu povedať nie a určiť si možno hranice a tak ďalej. No, v minulosti ste tu mali určité znamenia, hej, čiže ste boli vedení. Teraz tu máte božské načasovanie. Nesnažte sa nič urýchliť. Osudový vplyv je príroda. To znamená, že treba byť tak v tichu relaxovať a nájsť odpoveď na otázku. Ano? Okúzlenie je karta vášne a túžby. Takže čo naozaj chceš? Hej? Lebo ono aj to nie vychádza z toho, že akože keď vieme, čo chceme a vieme, čo nechceme, vieme, čo máme odmietnúť, ale keď nevieme, čo chceme, tak potom sme ako keď máme nejakú cestu autom a nevieme, kam nás to dovedie. To je proste také o ničom. Pozrieme sa na karty kreativity, čo nám povedia. Opäť potvrdené, čo doopravdy chceš, čo naozaj chceš, ano? To nám vlastne vyšlo ako výsledok, ano? Čiže
pokiaľ teda vy neviete, čo chcete, tak potom nemôžete ani vedieť povedať nie. Hej, to sa potom vylučuje. Dobre. Posledným znamením sú ryby. Čo je prekážkou, aby som vedel povedať nie? Okúzlenie. To je karta vášne, nadšenia, no keď robíme, ale musíme vedieť, čo chceme. Keď robíme nejaký cieľ alebo zámer. No, a tuto je príroda, čiže ako keby ste potrebovali nejaký čas na rozmyslenie alebo relaxáciu, možno skľudnenie alebo odklad určitých vecí, hej. Môže to signalizovať nejaké spomalenie a čas na rozmyslenie, aby sme vlastne zistili, čo chceme. Lebo pokiaľ nevieme, čo chceme, nevieme povedať potom, čo je to naše áno a čo je to naše nie. V minulosti je tu karta sloboda. Môže to signalizovať aj rozchod, rozvod najčastejšie, ale nie vždy. Niekedy to môže znamenať aj odchod z práce ako oslobodenie, vyriešenie karmických záležitostí nejakých. Taktiež to môže byť aj vyslobodenie sa napríklad z mágie, áno, aj to je sloboda, určitá pasca zmizne, áno. Teraz, v tejto chvíli sú veľmi dôležité znamenia. To znamená, že treba počúvať, čo vám je radené. Osudový vplyv je nová láska a výsledok je božské načasovanie. Nesnažte sa nič ani urýchliť, ale ani spomaliť. Proste všetko má svoj čas, musí dozrieť. Kartička kreativity. Obmedzenie inšpiruje inováciu. Áno, čiže to obmedzenie môže byť pre vás aj inšpiráciou a niečo treba inovovať, urobiť vlastne to kreatívno, čiže skúsiť urobiť veci inak, než ste doteraz robili. Hľadať novú cestu, nové riešenie. Dobre, to je z mojej strany všetko. Majte sa krásne.